Vo imene Otca i Syna i Svätého Ducha. Vážení spoluobčania mesta Holíč a širokého okolia, drahí bratia a sestry. Teraz, keď sa blížia slávnosti troch kráľov, pravoslávni veriaci na Slovensku práve začínajú sláviť Vianoce, narodenia Spasiteľa nášho Isusa Krista. Narodenie Krista bolo zlomovou udalosťou, ktoré prinieslo do histórie sveta veľkú nádej. Ľudia stále hľadajú stratený raj. Tak to bolo v minulosti, tak to je aj dnes. A práve Kristus, ktorý je pravý Boh a takisto stvoriteľ neba a zeme, nám dáva nádej večného života. A v tom je hlavný zmysel aj týchto Vianoc, že vlastne stretávame Boha, stvoriteľa, ktorý nám prináša milosrdenstvo a útechu. Už v starozákonných spisoch Židia očakávali tohto spasiteľa, keď v knihe proroka Izajáša čítali: Aj hľa, panna počne a porodí syna a dáte mu meno Emanuel, s nami Boh. Takisto praotcovi Abrahamovi bolo zasľúbené, že z tvojho potomstva alebo z tvojho potomka vlastne budú zasľúbené všetky národy sveta. A tak nielen Židia, nielen Arabi, ale aj my, všetky kresťanské národy, sa cítime, že sme naozaj deti Abrahamove, sme deti Božie. A v tom je veľká skutočná radosť. Sviatky narodenia Krista prinášajú útechu všetkým, veriacim aj neveriacim. Tá radosť je nadprirodzená. Ona prichádza ako keby z nebies, pretože je skutočne od samotného Boha. V dnešnej zložitej dobe by sme chceli, aby sme mali takisto viac tej radosti, viac útechy. Ako ju dosiahneme? Jedine je tak, že zareagujeme vlastne správnou odpoveďou na Božiu výzvu. A tá správna odpoveď je v tom, že my budeme sami lepší. My sami budeme milosrdnejší voči našim blížnym. Budeme si navzájom pomáhať. Nebudeme sa rozdeľovať. A potom naozaj aj ten rok 2022, ktorý prichádza, ak my budeme lepší, aj ten rok bude lepší. Aj my budeme radosnejší a šťastnejší, aj tento rok bude radosný a skutočne šťastný. Nech nám Boh všetkým v tomto pomáha. Christos raždajecia, slávite Jeho.